Doma riešia dospelácké starosti, za to v tábore sú ako z divých vajec. Hovoríme o deťoch, ktoré žijú v chudobe, s vážnymi chorobami, prípadne bez rodičov. Pozrite sa, ako si to dokázali užiť v letnom tábore. Hneď ráno na nich čakalo prekvapenie. Deti sa po Môčovskej priehrade vozili na naozajstných záchranárskych člnoch. No aj keď sa spočiatku trochu báli, nakoniec sa im to rátalo. Toto sú hasičské člny zaradené na hasičských staniciach, ktoré v prípade potreby sú nasadené na záchranu osôb. Super! Zajtra prídu kukláči, potom pôjdeme ku vojakom, budeme variť guláš. Tento projekt vlastne vznikol v roku 1997 a vlastne založila ešte vtedajšia nadácia Markíza. Deti z chudobných rodín, sú to deti, ktoré prišli o jedného alebo o oboch svojich rodičov pri rôznych tragických udalostiach, sú to aj týrané deti. Takmer 100 detí z celého Slovenska tu bude ešte týždeň zbierať sily, aby svoj ťažký údel ľahšie uniesli. Martina Kašerová, televízia Markíza.